Máme opakovanie hotové pracovné listy, ktoré tu nazývame aj flipcharty, alebo hotové pracovné listy, alebo celé dokumenty nájdete cez riadiaci panel raketka a knižnica zdrojov. Tuto je, prejsť do knižnice zdrojov. Alebo www.actitude.cz zadarmo. Dobre, toto dvojklikom otvorím a dopíšem tu, že zadarmo. Možno vám to bude hovoriť, že zaregistruj sa zadarmo. A potom si môžete stiahovať dokumenty, ktoré tam nájdete s príponou Flipchart. Alebo www.zborovna.sk, tam sú platené prístupy. Odkaz knižnica, dať filter na typ súboru Active Studio. Tam ich je, čo mám, takých 2000. Dobre? Čo si ľudia vymieňajú. Možno už aj na Facebooku sú nejaké skupiny, samozrejme, kde si ľudia vymieňajú tieto súbory typu Flipchart v Active Inspire. Teraz prejdem na tieto, opäť prejdem na riadeci panel. Knižnica zdrojov, čiže tu, alebo F11, raketka, alebo F11, prejsť do knižnice zdrojov, webová stránka, takáto, ktorá sa tu vysvieti. Potom dáte, tu je aj vyhľadávanie vpravo, je to zatiaľ v angličtine, resources, nie featured, ale resources, tu môžete vyhľadávať. 54 801 ich je tam zatiaľ, dobre. Hodnotenie, subject, to je že predmet, grade je, my tomu hovoríme ročník, language, jazyk, typ súboru a kedy to bolo pridané, file type, typ súboru. To, čo má takúto značku s tabulou, tak to je hotový dokument vytvorený v Active Inspire, hovoríme tomu Flipchart, dobre. To, čo má takúto trošku inú ikonku, je resource pack, to je balík zdrojov, ktorý po stiahnutí dvojklikom sa dá nainštalovať do Active Inspire. A potom vám v Active Inspire, tu vľavo, v tejto jednej hlavičke, to je, že prehľadať zdrojov. Toto sú moje zdroje, ak ste si to dali doinštalovať do moje zdroje, tak to bude moje zdroje. Ak ste si to dali doinštalovať do zdieľané zdroje, tak to bude niekde tu, nový priečinok vznikne. Dobre, to hovorím o tom, ak ste použili, že našli ste, alebo že ste si dali typ filter na celé balíky obrázkov, nie pracovné listy, ale celé balíky obrázkov. A pozor, v tých balíkoch môžu byť pracovné listy už vo vnútri. Na toto whiteboard files, to sú iné typy súborov. To nepotrebujeme. Dobre, takže dá sa tu všeličo proste vymýšľať. My sme dali tuším predtým, že hľadali sme pre MŠ, grade pre K. A že či by som vedel niečo aj stiahnuť, toto sa mi páči, skúsim klik. Iba jednu stránku to má, tu na to vidím 1:1. Dobre. Norwegian dokonca, mohli to napísať aj v angličtine, že? Open in Active Inspire, download. Chcem to stiahnuť, vyzve ma prihlásiť sa. Čiže musíte mať vytvorené konto vo firme Promethean, ak chcete stiahovať tieto hotové dokumenty, ale to konto sa robí zadarmo. Skúsim go to sign in. Čo to povie? Create an account, vytvoriť konto tu, ale ja už mám konto vytvorené, tak ja urobím, že prihlásiť sa pomocou e-mailovej adresy a hesla, tu e-mail, nerad prezrádzam iným firmám moje googlovské konto. Alebo facebookovské konto, alebo microsoftové konto. Nie je dobre prezradiť iným firmám, takže si treba podľa mňa vždy vytvoriť konto, že e-mail a adresa. E-mail, no, skúsime to. Heslo mi nevyplnil, škoda. Heslo tu teraz nemám niekde zapísané a nechcem vám to samozrejme ukazovať, takže teraz sa tam momentálne neprihlásim. Ale proste, keby som sa prihlásil, tak mi umožní samozrejme ten dokument stiahnuť. Kde sme to boli? Aha. Krok späť. Chcel ma prihlásiť. Krok späť. A chcel som stiahnuť tento jeden pracovný list. Dobre. Ale takéto niečo sa dá v Active Inspire ľahko urobiť. Kreslenie tvarov tam nájdeme. Aj bez výplne, aj s výplňou. A takéto rôzne obrázky buď stiahneme z Google, z nejakých webových stránok, alebo takéto obrázky má možno samotný Active Inspire v sebe. Dobre? A zrejme je to takéto priraďovacie cvičenie, že dieťa majú postupne ťahať, na tejto kope sú rôzne športové alebo iné obrázky, a ťahať do príslušného tvaru.
Že a tu sú tie tvary aj pomenované. Dalo by sa dokonca urobiť aj to, že kliknutím na tento tvar mi to povie vašim krásnym hlasom, čo to je za tvar. A ešte aj akú má farbu. To sa dá tiež v Active Inspire ľahko urobiť, ozvučiť tento pracovný list. Dobre, tak dokonca aj takéto niečo by sme si mohli vymysleť. Vidíte, to je dobrý nápad. Aj takýto malý pracovný list. A zároveň tam môže byť niečo ako vedomostná aktivita, lebo tu bude mať nápisy a ešte tam pridám aj také odkazy na zvuk, že keď dieťa na to tukne, tak mu to niečo povie o tých tvaroch. Dobre? Tak, také by sme možno, že mohli tiež skúsiť. To je dobrý námet. Dobre, tak vraciam sa späť do Active Inspire. Dobre, to sme boli v tej knižnice zdrojov, prejsť do knižnice zdrojov. Tu je napísané, že 30 000 hotových flipchartov, medzi tým už ich tam je vyše 50 000. Tak, dobre, pokračujeme ďalej, tam zoznam stránok je tu, prehľadač stránok, mali sme prvú stránku. Čo by sme si mohli dať? Niekto navrhol, že ako sa robí buď čarovný tunel, alebo čarovná lupa. Tak, čo by sme najprv skúsili urobiť na dnes? Čarovný tunel je asi jednoduchšie. Skúsme čarovný tunel urobiť. Dobre, tak čarovný tunel. Vytvorím najprv novú stránku. Chcem robiť cvičenie čarovný tunel. Kliknem na poslednú. Môžem aj, že vložiť. Stránka prázdna po aktuálnej. Alebo stačilo urobiť tu šipka doprava. A aj tak mám prázdnu stránku. Dobre, tak ideme robiť cvičenie typu čarovný tunel. Tečko. Kliknem. A aj to sem napíšem. Že to je niečo ako čarovný tunel. Čo to má znamenať? Cvičenie typu čarovný tunel. Označím Ctrl A do bloku. A dajme tomu, že červenou farbou. A keď už nechcem písať, Escape mi nepomôže, ale ťuknem do tejto šípky. Tak, a teraz môžem tento text posúvať. Kliknutím vyznačiť. Do väčšej hviezdičky zväčšiť. A zase kliknutím posúvať. Potom kliknem niekde mimo. Dobre, tak. Čarovný tunel. Vyskúšam najprv taký čarovný tunel, dajme tomu, možno, že jeden alebo dva by sa mohol urobiť. Čarovný tunel vyskúšam na... Ako prvé to skúsim urobiť... Prvý čarovný tunel, možno skôr pre ZŠ, aby ste pochopili ten princíp asi, ako sa to používa. Tak, čarovný tunel. Prvý bod. Idem na tieto tvary. Kto z vás nemá vpravo tvary, žltý krúžok, červený štvorec, ide cez vložiť a pozerá sa, či tu má tiež tvary. Ak vám tvary chýbajú, nemáte aktivovaný Active Inspire, volá kedy bol asi aktívny a už nie je aktivovaný, je len v takom polorežime. Nedali ste tam tzv. Aktivačný kód, asi tak 2 mesiace to pôjde naplno, potom kto nedá aktivačný kód, tak sa to obmedzí a tvary tam nebudete mať. Čiže ak vám cez menu vložiť chýbajú tvary, tak cez menu pomocník musíte nájsť o aplikácii a tu kliknúť registrovať. Mali by ste tu na čierno napísané registrovať. Ja to nemám vypísané na čierno, pretože ja už som tam ten kód dal. Nie je to tento kód, ktorý je tu napísaný, ale je to trošku inakší kód. Nerovná sa tomuto kódu. Dobre, takže komu z vás tieto tvary chýbajú, to znamená, že už máte asi starší Active Inspire, a cez menu vložiť tiež tie tvary chýbajú, tak musíte získať aktivačný kód na webe, možno aj na YouTube by sa dal kde si získať, alebo v rôznych iných školách, alebo si kúpite Active Inspire a získate ten kód. A cez pomocníka o aplikácii viete ten kód dodatočne dať do svojho Active Inspire, tu cez tlačidlo registrovať. Dobre? Myslím, že ja som takéto niečo popísal v tom mojom videu na YouTube. Nájdete tento proces. Dobre? Keď vám chýbajú tieto tvary. Tak to máte trošku obmedzené. Tak. Tvary. Idem kresliť. Obdĺžnik. Výplňová farba. Prvý tvar si dám. Aké farby použijem? Tu je výplňová farba obdĺžniku. Ak mi je málo, týchto 7 farbičiek, toto je bez výplne, pravým tlačidlom myši môžem zvoliť akúkoľvek inú farbu. Dobre? Tak ja použijem, dajme tomu, použijem švédske tvary, švédske farby,
zároveň sú to aj ukrajinské farby, to je len taká čistá náhoda. Tak použijem tieto farby, dajme tomu švédske, tak dajme tomu, že prvý obdĺžnik bude žltý. Zatlačím vľavo hore ľavé tlačítko myši a nakreslím takto. Približne do prostriedku. Zatiaľ to robím akože približne. Dobre. Teraz dám modrá výplňová farba. Idem kresliť odtiaľto doprava. Dá sa to robiť aj inak, presnejšie. Potom dám čiernu šípku, chytím myšou a môžem to doladiť. Keď na to kliknem, kurzorová šípka hore mi pomaličky posúva, tak aby to bolo tak úplne pekne ladilo s tým ľavým obdĺžnikom. Aha, a doprava. Klikol som na to, môžem ho takto ľahko rozšíriť cez tento krúžok doprava. Dobre. Vedel by som pre pokročilých aj, aby tieto dva obdĺžniky boli úplne totožné pre pokročilejších. Kliknem na stránku. Bielý list je vlastnosti. Stránka má šírku 1024. Ja ju dám na 1200. Enter. Čierna šípka mám, hej. A klikol som na stránku. Dal som 1200 šírku. Dobre, výšku dám len 700. Stačí mi. Dobre. Teraz tento obdĺžnik, keď má 1200 strana šírku, tak tomuto dám šírku, dajme tomu 600. Tento obdĺžnik, biely list, umiestnenie, začína to vľavo od 0, z vrchu to začína od 140, šírka 600. A dajme tomu, že výška bude, čo neviem, koľko tiež 600, to je jedno. Tak je z toho vlastne štvorec. A je to príliš vysoké, tak iba 500. To je celkom jedno. Príliš malé, takže 550, enter. A ešte to, dobre. Čiže dal som, dajme tomu, že 600 a 550. To isté nastavím aj tomu druhému. Klik. Bielý list už je, šírka 600, sem 550, enter. Dobre. A z vrchu to začína 140. No a teraz to len posuniem takto doprava. Dajme tomu takto, nejako by to aj mohlo byť. Takže dá sa to tak úplne, kto by veľmi chcel, úplne presne nastaviť. Dobre. Dobre, toto mám. Dva obdĺžniky, alebo dva štvorce, alebo obdĺžniky, to je jedno. Môžem to samozrejme kliknutím, takto natiahnuť, aby to vyplnilo komplet stranu dole. Aj tento kliknem a natiahnem, aby to komplet vyplnilo stranu dole. Tak. Výborne, idem ďalej. Teraz, dajme tomu, že momentálne to bude skôr pre ZŠ. A dajme tomu, že to je také cvičenie, možno, že z angličtiny, že dám tam len texty, ale pre MŠ by som tam skôr mohol dávať obrázky. Dobre, skúsim prvá možnosť pre ZŠ, T-čkom napíšem text. Pripravím si ten text, si pripravím tu na niekde hore najprv. T-čko, kliknem. Prvý text napíšem takouto modrou farbou. To by som mal ale tu vyberať. A trafím sa, to bude asi takáto istá farba. Uvidíme. Tak dajme tomu, že to bude pre ZŠ, to bude také malé vedomostné cvičenie, napríklad, čo ja viem, ja budem písať formou otázok, to budem robiť. Dá sa to robiť aj nejako inak. Dajme tomu najvyšší vrch nízkych Tatier. Nízkych Tatier, otáznik. Dobre. Teraz dám Enter. Prehodím si farbu na takúto žltú, aká je tu. Toto asi nebude taká presne žltá. Tak použijem túto tzv. Pipetu. Výber farby. Kliknem sem, že túto farbu chcem. A napíšem
Aký je najvyšší vrch Nízkych Tatier? Ďumbier, tuším, nie? Ďumbier. Už asi vidíte, na čo cieľim. Najvyšší vrch Nízkych Tatier, Ďumbier. Tu na predsa len napíšem Nízkych, že? Veď mám dosť veľa priestoru, prípadne ten text môžem zmenšiť. Aký je najvyšší vrch Nízkych Tatier? Ďumbier. A ten Ďumbier, kliknem pre Ďumbier, by som mohol aj takto, že centrovať. Všetko by mohlo byť také, že vycentrované, aj najvyšší vrch Nízkych Tatier môže byť vycentrované. Dobre, takto som to chcel napísať. A teraz šipka, klik, trošku zmenšiť, aby sa toto pomestilo dobre. A teraz už asi viete, o čom je čarovný tunel zatiaľ. To, čo je napísané žltou farbou, na žltom podklade nevidno. To, čo je napísané modrou farbou, na modrom podklade nevidno. Prvá otázka je hotová, aj odpoveď. Umiestním sem. A teraz tu nakreslím ten čarovný tunel, ten tam ešte stále nie je. Čarovný tunel je tvar, elipsa, kruh, elipsa, čierne vnútro, čierna okrajová čiara môže byť tenká. Čierne vnútro, čierna okrajová čiara. Začnem to kresliť od ľavého horného rozšteka, čiže niekde, dajme tomu, odtiaľto. Zatlačím a ťahám dole. Toto je ten čarovný tunel. Keď sa mi to na prvýkrát nepodarí, nevadí, dám čiernu šípku, kliknem na to a môžem to ešte samozrejme takto doladiť. A posunúť, kam chcem. Dobre, ešte vrch trošku hore. Tak, toto je ono. Dobre, no a celý ten špás s tým čarovným tunelom je teda taký, že dieťa chce vidieť odpoveď. Tak bude tu niekde taká malá nápoveda. Ťahaj otázku cez čarovný tunel doprava, vyjde z neho odpoveď. Dobre, čiže čarovný tunel. Tak napíšem text, pomôcka, kliknem sem, to bude menším písmom. Zmenšiť. Môže to byť kľudne aj iné písmo, tak Times New Roman chcem nájsť. Toto. Dobre. Čiže ak chceš vidieť správnu odpoveď, ťahaj otázku do čarovného tunela. Tunela. Dobre? Tak toto je taká malá nápoveda. Alebo cez čarovný tunel vpravo. Ťahaj otázku cez čarovný tunel doprava. Čarovný, kde máme Y? Tu. Cez čarovný tunel doprava. Šipka. Tak skúsim. Hurá, to je ten čarovný tunel. Dobre, to ešte nie je všetko. Možno niektorí z vás poznáte ešte trošku lepšie ako tým Inspire. Ešte sa robí toto. Kliknem na tento objekt. Vľavo je biely list. Kto nemá tento panel, menu zobraziť, prehliadače. Komu zmizlo ešte aj toto menu? Pravo. Toto prvé tlačítko je tiež menu. Klik. Zobraziť. Najprv si môžete zobraziť panel menu, lebo ste si to asi vypli. A potom si zobrazíte prehliadače. Dobre, takže dá sa aj tu vpravo kliknúť a cez menu zobraziť. Viete zobraziť aj hlavné menu. Dobre, takže kliknem na tento objekt. Mám nástroj čierna šípka, nie tečko, čierna šípka. Vyznačím objekt, vyberem, Američania hovoria select, biely list, prehľadať vlastnosti, anglicky je to properties, množné číslo vlastnosti. Dobre. A teraz, toto je dobre si preštudovať, čo všetko sa dá nastaviť objektu, lebo tým pádom môžete veľmi zázračné veci robiť. A jedna z vlastností je tu dolu.
Druhé zo spodu obmedzenia. Obmedzenia otváram. Obmedzenia. Môže sa pohybovať. Tento objekt sa môže, má také obmedzenie, že sa môže pohybovať nie voľne, ale iba vodorovne. Takže odteraz, keď dieťa chytí tento text, tak pôjde krásne vodorovne doprava a neuhne ani hore, ani dole ten text. Dobre? Pôjde krásne vodorovne. Čiže ešte raz klikol som na objekt, biely list, na spodku hľadáte obmedzenia. Otvorím. Môže sa pohybovať, štvrté z dola. Nie voľne, ale iba vodorovne. Dobre, čiže každý objekt, dokonca keď dáte objektu, že nie, tak sa nemôže pohybovať. Ako keby bol zamknutý. Nedá sa s ním hýbať. Dobre, no a teraz, keď už som si teda pripravil prvú otázku aj s odpoveďou a krásne, v krásnej farbičky, totožné, modrá, žltá, aj tento tunel, tak stačí urobiť vlastne pár duplikátov z tohto textového rámčeku, pár duplikátov, toto je duplikovať. Dá sa to aj cez pravé tlačidlo myši duplikovať, alebo klávesová skratka Ctrl D od slova duplicate. Dáme tomu, že mi stačí 5 otázok. Dobre. Aha, tie otázky neviem pohnúť, lebo ja som si dal obmedzenie. No, teraz som sám seba dostal, vidíte? Sám seba som dostal, takže. Dobre, Ctrl Z je krok späť, že? Ctrl Z, som to dnes učil, Ctrl Z. Takže tomuto prvému zruším. Môže sa pohybovať voľne. Teraz urobím duplikáty. 4, 5. Porozmiestňujem. Chcel som mať 5 otázok. Taký malý testík. 5. Dobre. Kto by veľmi chcel, tak za chvíľku to aj zarovnám na ľavý okraj. To sa dá. Ale najprv teda dám to sem, aby som to videl, aj tú žltú farbu. Čiže dvojklikom to otvorím. Tak teraz druhé bude, dajme tomu, že nad Smokovcami je aký štít? Myslí sa tým akože vrch, že? Vrch. Správna odpoveď je asi, že Slavkovský, nie? Slavkovský. Dobre, takže aj toto máme. Toto bude, dajme tomu, dvojklik. Tu už viem odpoveď. Zobor. Dobre. Takže nad mestom Nitra sa týči tri bodky, sa týči vrch, tri bodky, odpoveď je zobor. Dobre. To dám dole, lebo je to príliš široké. Ďalšie. Dvojklik. Tak. Čo dáme ešte, akú otázku, čo sa týka našich vrchov? Ďalšia otázka by mohla byť, dajme tomu, a samozrejme, že by sme mali vidieť aj najvyšší vrch Vysokých Tatier, nie? Najvyšší vrch Vysokých Tatier. Tatier, tak to asi vieme. Gerlachovský štít. A prečo to na čierno? To nemá byť na čierno. Prečo to píšem čiernou farbou? Gerlachovský štít. Takže označiť do bloku. Farba. Žltá. Alebo dám výber farby. Túto žltú farbu. Žltá farba. Dobre, už to je žlté. Dobre, je to, keď je to, ťukneme mimo, označiť, trošku zmenšiť. Všetko je to nejaké také trošku veľké. Aj toto označiť,
malá hviezdička, aj toto označiť, malá hviezdička, príliš veľké to mám, malá hviezdička, aj toto označiť, menšie. Dobre. Gerlachovský štít a posledná otázka. Dvojklikom otvoriť. Tak teraz si dáme, dajme tomu... Nad Bratislavou je Kamzik. Hotovo. Sem. Dobre, nad Bratislavou je Kamzik. Tak, hotovo, a to by som mohol dať takto. Dobre, no a teraz už len to porozmiestňujem tak, ako ja chcem. Ja som tam dal centrovať, preto s tým a možno, veď nemusí to byť úplne zarovno. Ja som tam dal, že centrovať, aby to bolo centrované. Mohlo to byť všetko skôr na ľavý okraj zarovnávané. Keď chcem, aby to bolo všetko na ľavý okraj, musím to dvojklikom otvoriť, vyznačiť do bloku, lebo to sú dva odseky, ľavý okraj. Dvojklikom otvoriť, vyznačiť do bloku, na ľavý okraj. Dvojklikom otvoriť, vyznačiť do bloku, na ľavý okraj, dvojklikom otvoriť, vyznačiť do bloku, na ľavý okraj, dvojklikom otvoriť, vyznačiť do bloku a na ľavý okraj. Dobre, a teraz chcel by som, aby tieto, takto ich porozmiestňujem zvislo, aby boli vľavo presne zarovnané. Označiť do bloku, no, klik na prvý, CTRL plus klik, CTRL plus klik, CTRL plus klik, označiť. Pravé tlačidlo myši, znamená ponuka, čo sa dá robiť s týmito objektami. Chcem ich zarovnať na ľavý okraj. Sú presne zarovnané na ľavý okraj. A keď už sú označené, hromadne im vľavo cez ten biely list, obmedzenia, môže sa pohybovať nie voľne, ale vodorovne. Hotovo. Už je pracovný list takmer hotový, takže urobím radšej Ctrl-S uložiť. Funguje to. A tu máme nejakú chybu, predstavte si. Takže je to vidno. Tieto ostatné sú viditeľné. Keď sú tieto ostatné viditeľné, čo treba urobiť? Tento objekt musí byť prvý pred obrazovkou, za ním musia byť tieto otázky s odpovediami a pod nimi musia byť tieto dva, žltý a modrý obdĺžnik. Čiže treba sa ešte aj pohrať s umiestnením objektov ako keby v 3D priestore. Tak umiestňovanie objektov. Vľavo, raz, dva, tretí prihľadač objektov. Kliknem na elipsu, to je tvar 4. Môžem to dvojklikom dokonca aj premenovať, že toto je ten tunel. Enter. Takže jasné, že tunel musí byť nad všetkými textami, takto som to pohol hore. Tunel musí byť hore. Potom budú tie texty, ktoré som získaval kopírovaním. Potom bude tvar 3, tvar 2, a čo je tvar 1? Tvar 1 je táto somarina, čo mám tu. Rovno to deletom dám preč, keď je to vyznačené tými krúžkami. Delete. A text je tento nadpis. Takže vidíte, že dvojklikom môžem tie objekty pomenovať. Čiže tento tretí prehliadač je super, je to kreslenie vo vrstvách. Všetky tieto texty a tvary, keď vytváram, tak sa umiestňujú do strednej vrstvy. Môžem kľudne ten tunel potiahnuť aj do vrchnej vrstvy. Môžem to ťahať aj do spodnej vrstvy, keď chcem, dokonca aj do vrstvy pozadia. Dobre? To môžem potiahnuť. Keď je niečo vo vrstve pozadia, neviem to chytiť tu na myšou, lebo to je pozadie. Dobre? No, už je to skoro hotové a posledná vec, ktorú by som tu mal nastaviť, je takáto, čo sa zvykne v tých pracovných listoch. Dobre, zatiaľ je to pre ZŠ, ešte nie pre MŠ, samozrejme. Dobre? Ale vymyslím niečo aj pre MŠ. Tak posledná vec, žiaci alebo deti majú v celom tomto pracovnom liste hýbať iba s týmito piatimi textami.
Ostatné objekty by mali byť, hovoríme tomu, že zamknuté. Zamknuté. Aby vám nemohol niekto urobiť toto, čo som práve urobil. Dám krok späť. Krok späť je táto zatočená šípka alebo Ctrl Z. Dobre? Alebo niekto by vám urobil toto. Krok späť. Tak. Takže keď to má byť zamknuté, tak skúsim. Táto elipsa. Práve tlačítko myši a tu je, že zamknuté. To je vlastnosť objektu. Získate to inak aj cez tento biely list. Niekde by to tu malo byť obmedzenia. Je tu, že zamknúť. Kde je, že zamknuté? Štítok, umiestnenie, pozadie. Zamknuté. V týchto obmedzeniach by to vlastne malo byť. Dobre, keď dám, že práve tlačítko myši a zamknuté. Dokonca už na to neviem ani kliknúť, lebo je to zamknuté. Neviem to. Teraz chytím ten ľavý obložník, teraz pravý. Neviem na to kliknúť. Tak vám prezradím. Niekto to už vie. Tu v pravo hore treba kliknúť na tento štvorček, aby bol červený. Teraz máte režim návrhu, kedy zamknutosť je nefunkčná, je vyradená. Teraz mám opravárenský režim, kedy to opravujem. Kliknem. Nastavilo sa tu časy. Zamknutosť. Skúsim, že rôzne. Kopia potiahnutím. Môže sa, tu je zaujímavé, že tu je napísané, že môže sa pohybovať voľne, hoci je to zamknuté. Obmedzenia, môže blokovať, môže sa uchytávať. Tu zamknutosť nie je. No, neviem nás, kde je tu zamknutosť. A pritom podľa mňa by to tu malo byť, veď to je vlastnosť objektu, že je zamknutý. Identifikácia tamto určite nebude. Vzhľad, ani tamto nebude. Zaujímavé, že tu neviem nájsť zamknutosť, to už je ako možné. Štítok, kontajner, to nie je ono rotovať, nie je obmedzenia. Veď to sú obmedzenia, že je to zamknuté a pritom to tu nie je. Zvláštne. Dobre, ale zistím to ešte aj cez tento priedač objektov. Tu pribudol tento zámok, že ten tunel je zamknutý. Takže teraz pravým tlačítkom zamknem aj modrý obložník, pravým tlačítkom aj žltý a kľudne môžem aj tieto texty. Môžem to takto, že dať do bloku tieto dva texty. Práve tlačítko myši zamknuté. Vidíte, teraz je všetko pozamykané, zamykané. Tento text 3 je tento text. Tento text 3 dám k tomuto textu 1, lebo významov majú patriť takto spolu. A toto sú tie moje otázky s odpovediami. Dobre, čiže všetko je zamknuté, okrem týchto textíkov. Dobre, v tomto režime, keď je to modré, to je prezentačný režim, nič neviem pokaziť, darmo do toho ťukám, nič sa nedieje. Zobrazuje sa, že bude potrebné vstúpiť do režimu návrhu. Režim návrhu znamená, že máte tu naťuknúť, aby to bolo červené. Ak chcete so zamknutým objektom niečo robiť, napríklad už ho zrušiť mu zamknutie, červený štvorček, pravé tlačítko myši a zamknutosť vypínam a v tomto modrom prezentačnom režime už s tým viem pohnúť, čo som práve nechcel, dal som krok späť, takže pravé tlačítko myši zamknuté, a v prezentačnom režime už darmo do toho ťukám a hovorí mi, že mal by si prejsť do režimu návrhu, ak to chceš odomknúť. Cez práve tlačítko myši to môžeš odomknúť. Ale to nechceme. Tak, no a teraz už len Ctrl S uložiť a momentálne je to práve pripravené na prácu. Takže nad smolkovacami je aký štít? Slavkovský. Krokom späť to môžem dať naspäť. Dobre? Tak. Aha. Týmto ostatným objektom som nenastavil. Prečo som to nenastavil? Ja tak, keď je tu na ten červený režim, obmedzenia, že iba vodorovný pohyb nefungujú, zabudol som dať prezentačný modrý režim a teraz iba vodorovne s tým môžem hýbať, jasné. Čiže pozor, to obmedzenie, že iba vodorovne môžem hýbať, neplatí, keď máte ten režim návrhový, môžem s tým hýbať akokoľvek. Keď dám prezentačný režim modré, tak už to funguje. Takže v takomto režime modrý štvorček sa to teraz prezentuje. Teraz môžem aj prehľadač objektov vypnúť. Toto môžem takto zminimalizovať. Štvoršípka na celú obrazovku a v takomto stave sa akože prezerá tá prezentácia, tie pracovné listy. Čukám do šípky doprava doľava. Šípka doprava, tam je len prázdny list, som práve vytvoril, štvrtý. Šípka doľava. Na klavesnici funguje aj page up, práve robím na klavesnici. A page down. Page up predchádzajúca stránka, page down nasledujúca stránka. Dobre, takže teraz by to už malo fungovať. Ctrl S uložiť.
otvorím touto šipkou ten panel. No a posledná možno ešte znalosť tohto pracovného listu. Môžu vám to žiaci takto nechať? Dobre, dajme tomu takto. Zistili ste, že v 5. rade niekto spí na lavici, tak urobíte najprv veľmi rýchlo tú na túto ikonku, že vrátiť stránku, myslí sa do pôvodného stavu, takže je to naspäť, zavoláte toho, čo spí, nech to ide teda on vyriešiť. Takže toto je tiež dobre vedieť pri pracovných listoch. Keď chcete niekoho iného zavolať, aby ten pracovný list vyriešil, tak dáte tento príkaz vrátiť stránku. Vráti sa to do posledného stavu, v akom to bolo uložené. Čiže keď si to chcem trošku opraviť, toto doľava. Dobre. Teraz dám Ctrl-S. A keby som to aj porozhadzoval, tak toto mi to vráti naspäť. Dobre, do posledného uloženia. Samozrejme, že takéto niečo by sa malo dať aj asi vytlačiť. Ctrl-P. A dokonca cez tlač mám aj, že exportovať do PDF. Tu. Dobre. No, a ako by som urobil, toto je čarovný tunel skôr pre deti, čo už vedia, dajme tomu, čítať, písať. Ako by som urobil taký nejaký obrázkový čarovný tunel, tak obrázkový čarovný tunel, skúsim obrázkový, dokážem urobiť taký obrázkový čarovný tunel? Asi dokážem. Tak obrázkový čarovný tunel. Dám zobraziť prihliadače. Môžem to robiť takto nejako podobne, dajme tomu. Môže to byť podobné. Zoznam stránok je táto prvá ikona. Z tejto stránky pravým tlačítkom myši urobím duplikát. Mám dve stránky. Dobre, toto, táto druhá strana bude pre malé deti. Dobre. Tak toto bude, dajme tomu, že čarovný tunel. Mám to pozamykané, takže červená farba a môžem s tým veselo pracovať. Dvojklikom otvorím, dajme tomu, že tu bude čarovný tunel na... Ja tu mám také obrázky možno pripravené, že ovocie. Alebo nájdem ovocie. Ovocie pre deti. Ovocie. Doprava. Umiestním cez štvoršipku niekde sem. A chceš vidieť toto dvojklikom. To len tak sám pre seba píšem, alebo môžem to deťom prečítať, dokonca aj nahovoriť. Ak chceš vidieť ovocie, ťahaj. Dajme tomu, že vľavo bude, dajme tomu, len prvé veľké začiatočné písmeno ovocia, to bude pre tie staršie deti, ktoré už ovládajú pár písmenok. Ťahaj písmeno cez čarovný tunel doprava. Ak chceš vidieť ovocie, ťahaj písmeno cez čarovný tunel doprava. Dobre, a to bude prvé písmenko daného ovocia. Dobre, tak máme. Tak, dvojklikom tento text si posuniem. Dvojklikom ho otvorím. Ďumbier vymažem, všetko vymažem. Môžem to použiť. Zväčšiť text. Ja mám pripravených, ale nie, použijeme databázu obrázkov, ktorá sa nachádza tu. Tak myslím, že tam máme ovocie aj, čo ja viem, veľké H, hruška. Dobre. Toto si dajme tomu, takto pripravím, klik. A tieto ostatné môžem deletom aj vymazať, tie už nepotrebujem. Poťahnem sem, vidím to. Tu na to vidieť nebude, zmizne to a vidieť to nebude. Dobre, hruška. Teraz nájdem obrázok hrušky. V tomto programe, tu vľavo, prehľadač zdrojov, tri hlavičky, hruška bude niekde v týchto predmetoch, pluskom by som to vedel otvárať, ale kliknem hľadať a napíšem hruška. Hruška, enter, už mám aspoň jednu hrušku, tu je. Vy uvidíte možno takú trošku väčšiu. Ja som si tu nastavil režim zobrazenia mriežka. Vy máte asi zoznam. Veľkosť miniatúry malá. Vy máte asi, že veľká. Preto tú hrušku vidím takú malú. Tu. Vy máte novší Active Inspire, tak tu máte asi len 3 bodky. Alebo neviem, možno máte takú istú značku ako ja. Toto je taká priečka, ktorou sa dá takto hýbať hore-dole. Starší Active Inspire ja mám trošku, sa mi viacej páči než nový. Dobre. Hrušku poťahnem sem.
zmenšiť, dajme tomu takto. Tak. A teraz pozrite sa, čo za tajomstvo asi urobím. Hruška by mohla byť takto. Teraz. Hruška by tu, na tejto žltej ploche, nemala byť viditeľná. A keď prejde popod elipsu, tu bude viditeľná. Na modrej ploche je viditeľná. Tu by to nemalo byť viditeľné, ani tu. To znamená, že keď kliknem na hrušku a dám objekty, hruška je anglicky peer, tak peer má byť pod... Čo je tvar 2? Tvar 2 je žltý obdĺžnik. Dvojklikom to zmením na žltý tvar, enter. Toto modré je dvojklik, aby som videl, že čo je čo. Modrý tvar, enter. Tento text je písmeno H pre mňa, enter. Tunel, to už máme, to je táto elipsa. Text 1 je dvojklik, nadpis. Enter a text 3, dvojklik pod nadpis. Enter, výborne. No, peer je hruška z angličtiny. Takže ja som povedal, že táto hruška by mala byť háčko môže byť úplne hore a hruška musí byť pod tunelom a pod žltým tvarom. Takže žltý tvar musí ísť asi sem. Tak, výborne. Hrušku zrazu nevidím. Hruška. Posuniem ju sem. Dobre, toto by malo byť niekde tu. Tak. Čiže hruška tu je, nie je viditeľná a zrazu tu je viditeľná. Čiže hruška musí to byť v takomto poradí, čiže celé toto cvičenie vlastne je o tom, už pomaly zistujete, dať do správneho poradia zobrazovania do 3D priestoru tieto objekty, ktoré tu máte. Modrý tvar musí byť v tomto prípade na spodku. Úplne asi. Takto som to chcel. Dobre. Tieto nadpisy môžu byť... Čo keby som dal, že nadpis do vrchnej vrstvy, nech sa mi to tam nepletie. Aj pod nadpis dám do vrchnej vrstvy, aby sa mi to tam nepletlo. Že tu chcem mať len toto. Tak, no a teraz urobím takúto divočinu. Záver, aby to fungovalo. Označiť myšou tieto dva objekty a zoskupiť. Toto znamená, že nech tieto dva objekty sú chápané ako jeden celok, ako skupina objektov. Význam je taký, že keď teraz kliknem mimo a chytím háčko, ťahám obidva objekty a pozerajte, čo sa deje, vidíte? Oni sú stále vrstvené tak, ako je to tu nakreslené, hoci sú zoskupené. Tak nie sú tesne pri sebe. Tak. Funguje to? Funguje. Výborne. To háčko, aha, háčko by mohlo byť tiež pod tým čiernym tunelom. Ale môže byť aj nad tunelom. A dobre, háčko, čiže tunel by mal byť úplne hore, samozrejme. Tunel, háčko. Takže háčko, všetko zaskrie a tu sa objaví hruška. Výborne. A záver, čo by som s tým samozrejme mal urobiť, klik, vlastnosti, môže sa pohybovať iba vodorovne. No, neviem, či to bude fungovať. Táto skupina objektov iba vodorovne a to bude fungovať ale v modrom prezentačnom režime. Áno, hore-dole to nejde a vodorovne to ide. Výborne, hrušku mám hotovú, dám navrhový režim a môžem urobiť dajme tomu ešte aj, čo ja viem, jablko. Jablko. Takže ako robím jablko? Tečko, klik, veľké J, čierna šipka, databáza obrázkov, takzvané zdroje, namiesto hrušky jablko, enter, vyberiem si nejaké jablko, posunúť sem,
zmenšiť približne na úroveň tej hrušky môže byť. Jablko teraz dám. Prehľadač objektov. Peer, jablko je Apple Red. Musí byť tiež niekde tu na pri tom Peer. Ctrl Z. Tu naťuknem Apple, červené jablko. Ctrl Z. Apple. Za štvor šipku ho pohnem sem. Označiť blok. Toto je zaskupiť. Čuk, hotovo. Čuk sem. A tu je trošku iná modrá farba než tu, že. Takže musím zrušiť zaskupenie. Dvojklikom otvoriť diečko. Označiť. A tam je farba iná. Asi táto. Tak. Klik. Označiť. Zaskupiť. Toto potiahnuť sem naspäť. Hotovo. Tak mám už aj jablko. A jablku klik. Nastaviť cez vlastnosti. Môže sa pohybovať vodorovne. Hotovo. Prezentačný režim. Ctrl S. Uložiť. Vypnúť. Tak skúšam na interaktívnej tabuli. Aha, ale sa to pohybuje. Ešte ječko je nad elipsou. Nie je to dobré, niečo tam mám zle. Takže posuniem to hore. Niečo mám zle. Dám radšej tento navrhový režim. Zobraziť prehliadače. Takže prvý problém je prehliadače. Zoznam objektov. Tu mám písmenko H. Toto je písmenko dvojklikom J. Enter. A tunel musí byť samozrejme hore. Tak ten tunel dám sem, pozrite sa, do tejto vrchnej vrstvy a teraz je to v poriadku. Ten tunel bude stále tu. No, konečne, že ma to napadlo. Tunel, táto elipsa musí byť hore. Tak tu je to ječko. Dobre, teraz som vyznačil ječko, skúsim vlastnosti. Ječku dám, môže sa pohybovať vodorovne. A teraz vyznačím Apple Red, vlastnosti a tiež môže sa pohybovať iba vodorovne. Takto som to chcel. Teraz ich takto vyznačím. Co skupené vlastne sú, lebo to má žltý podklad. Posuniem to sem. Dám prezentačný režim a v prezentačnom režime už by to malo fungovať iba vodorovne. Super. Výborne. Hruška, jablko. Super. No a na záver ešte deťom nahovorím, čo majú robiť. Dobre. Na záver deťom, čo majú robiť. Tak nahovoriť. Hovorený komentár. Nástroje. Našli by ste to niekde, že nástroje. Ďalšie nástroje. Nahrávanie zvuku. Má to aj skratku Ctrl-Shift-R, lebože record. Zaznamenať. Alebo sound record. Dobre, takže má to mikrofónik. Pripravím si, čo chcem povedať. Ťuknem do červeného krúžku. Začnem rýchlo rozprávať. A potom ťuknem do čierneho štvorca. Takže. Čarovný tunel, ovocie. Vidíš počiatočné písmenko ovocia. Ak chceš vidieť, aké ovocie sa za ním skrýva, ťahaj toto písmenko cez čarovný tunel doprava. Uvidíš ovocie. Vpravo dole repráčik je zástupný symbol, na ktorý keď ťukne dieťa, tak bude počuť zvuk. Modrý krúžok znamená, že udeje sa nejaká akcia, keď na to kliknem. Čarovný tunel, ovocie. Vidíš počiatočné písmenko ovocia. Ak chceš vidieť, aké ovocie sa za ním skrýva, ťahaj toto písmenko cez čarovný tunel doprava. Uvidíš ovocie. Tak, výborne. Keď chcem zvuk ukončiť, prerušiť tu vpravo tento preškrtnutý reprak.
Keď chcem toto zničiť, vymazať, označím a kláves delete. Alebo práve tlačítko myši a vymazať. Dobre? Tak. No čo keby som ešte vyrobil niečo, že hruška. Takže Ctrl-Shift-R, už si to pamätám. Hruška. Môžem dať sem. Ctrl-Shift-R. Jablko. Hotovo. Hruška. Jablko. Výborne, super. No a keď by som chcel dať nejakú pesničku pre deti, ešte aj, aby bola, že deti si môžu pustiť nejakú pesničku, tak to by mohlo byť, skúsim, že vložiť, médium. To už tadialto. Keď chcem zvukový súbor už mám a chcem ho vložiť. To isté, tu na tento žltý chlivík je to isté. Vložiť médium. Pozerám, niekde v priečinku hudba by bolo dobré mať nejaké zvuky. No som zvedel, či to pôjde nejaký taký normálny zvuk. Normálny zvuk. Také nejaké pesničky pre deti, ja tu asi veľmi ani nemám. Hudba moja, veď, aha, možno, že to aj nájdem. Nenájdem pre deti nič. Tak toto asi pre deti až tak veľmi nebude. Takže dám späť. Ja používam, platím si Epidemic Sound pre youtuberov a podobných ľudí. Tak tu nájdem nejakú pesničku. Hoci aj Funny Happy pre deti. Skúsim pravým tlačítkom myši prehrať. Práve tlačítko myši prehrať. Toto práve tlačítko myši prehrať. Dobre, takže túto. Toto je tá pesnička. Čiže keď dieťa chce, tak si pustí, toto patrí k tomuto, tak si môže pustiť pesničku. Tu si to môže zastaviť. Hruška. Jablko. Dobre, tá pesnička je taká príliš hlasná, že? Neviem momentálne, bohužiaľ, nie je toto až také dokonalé, chýba mi to tu, že by som vedel pravým tlačítkom myši tomuto nastaviť hlasitosť, ale vy to vidíte, ja viem, vy to vidíte nejako inak. Dobre, nastavím to. Súbor nastavenia mal by tam byť multimédia, zobraziť ovládač zvuku. Hotovo. Takže môžem to mať aj takto. Hrušku. Tak, je to trošku hlasné. Takže, kto nechce vidieť tento ovládač zvuku, tu sa vypínajú zvuky, kto ten ovládač zvuku nechce vidieť, lebo ho vyrušuje súbor, nastavenia, multimédia, zobraziť ovládač zvuku, nie, vypnúť. Hotovo. Tak. No a keby som fakt veľmi chcel, tak sa dá nastaviť aj to, že keď vstúpim na túto stránku z predchádzajúcej nejakej, šípka doprava, dá sa nastaviť aj to, že ten zvuk zaznie hneď, nejaká pesnička začne. Ale v mojom prípade to môže byť trošku otravné. A chcete, aby hneď nejaká tá pesnička začala? Dobre, pre pokročilých aj to môžem skúsiť. Pri vstupe na túto stránku tak. Niektorému z týchto objektov dám si tento režim návrhový. Práve tlačítko myši napríklad na tomto objekte. Vložiť odkaz na súbor. Vložite odkaz na pesničku. Tu dáte uložiť súbor do predvádzacieho zošitu a prehrať automaticky. Pri vstupe na túto stránku. Čiže robím odkaz z tohto objektu na nejaký súbor v mojom počítači. To znamená, že keby na to niekto klikol, tak sa ten súbor otvorí. Ak cieľový súbor je MP3 pesnička, tak zaznie ten zvuk. A keď dám tu na že multimédia prehrať automaticky
a ovládač nemusí byť zobrazený, tak tá pesnička začne automaticky znieť, keď vstúpim na túto stránku. Dobre, čiže začal som cez pravé tlačítko myši vložiť odkaz na súbor. Teraz už táto pesnička, deletom ju dám preč, dajme tomu, že tam nechcem ju mať. Dobre, tieto červené obložníky sú tam preto, lebo to sú grafické objekty, ktoré majú nastavenú akciu. Keď na teba kliknem, niečo sa stane. V tomto prípade zaznie zvuk. Aj tu, aj tu, aj tu, aj tu. Otvorí sa proste, toto je zástupný symbol, otvorí sa cieľ toho odkazu. Toto je odkaz, otvorí sa cieľ odkazu, nejaký zvuk. Dobre, teraz dám tu na modrý štvorček, to je prezentačný režim, čiže ja som hovoril, že keď vstúpim na túto stránku, zaznie pesnička, čiže idem na predchádzajúcu stránku, na túto stránku. Tak, Ctrl-S uložiť a je to hotové. No teraz pozor, tým, že ja tam pridávam tieto zvuky, tieto moje komentáre, tak tento dokument, súbor Active Inspire tvorba pracovných listov, nabobtnáva, nabobtnáva, nabobtnáva a zväčšuje sa. Ano? Takže pozor na to, tie súbory sa ukladajú, tie zvukové súbory sa ukladajú sem, do tohto dokumentu. Dobre, dám vpravo, vľavo zoznam stránok, takže mám dva čarovné tunely, jeden pre akože ZŠ, druhý má... Trošku je to otravné, že? Ako by som sa zbavil toho zvuku, pán Malík, sa pýtate. Ja tam už nechcem ten zvuk mať. Tak zistil som, že tu je ten zvuk, vidíte, keď na to ťuknem. Ho vypnem. Zbavíte sa ho takto. Pravé tlačítko myši. Tak to nie je nič moc. Musím dať tento režim návrhový. Klik. A cez pravé tlačítko myši mi tu chýba príkaz odstrániť odkaz. Dobre, tu je vložiť odkaz na súbor a odstrániť ten odkaz. Nech je to len čistý text. Dobre, bohužiaľ tu na ten príkaz nie je. Tak, to je pre pokročilejších. Dal som teda návrhový režim. Kliknutím vyznačím ten objekt, ktorý má nejaký cieľ. Zoznam akcií alebo prehľadač akcií je tu. V skutočnosti tadiaľ to bola nastavená akcia. Nájdem, ktorá. Táto. Otvoriť dokument, súbor alebo zvuk, ktorý je napísané tu vo vlastnostiach akcie. A tu je príkaz odstrániť túto akciu. Keď dám odstrániť, tak to už bude obyčajný text a tá pesnička nebude skrytá za tým textom. Dobre? Takže postupne sa asi zamotávam. Ja nie, teda vy sa asi zamotávate, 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 lebo už je toho trošku veľa na dnes. Hurá. Takže týmto toto cvičenie končíme. A stihli sme dnes, no nie, toho, nie až tak veľa toho, stihli sme ten čarovný tunel taký jemnejší a čarovný tunel taký... Dobre, taký trošku drsnejší pre deti z Š. Čiže na záver ešte Ctrl-S a je to uložené. Zatvorím a pozriem si v dokumentoch, akú to má veľkosť, čiže spustím okienko plus E prieskumníka. Dokumenty sú kde? Dokumenty sú tu. Dokumenty sú tu, dám to zobrazenie podrobnosti. Zoradiť podľa dátumu úpravy som klikol, veľa priečinkov. Rolovať. Active Inspire tvorba pracovných listov má to 6,5 MB, preto tak veľa, pretože som tam dal nejaké zvuky. Tak preto, jedna tá pesnička má možno 2-3 MB, plus zvuky, ktoré som nahovoril ja. Keď to otvorím, tak toto vypadá. Tak, výborne. Hotovo, takže niečo sme sa dnes naučili, také malé zhrnutie. Dám nástroj šipka. Niečo som si napísal, že ako sa dá v Active Inspire, ako sa dajú tvoriť tzv. Aktivity a jemné alebo aj drsnejšie pracovné listy, aj ťažšie. Aktivity vieme cez raketku, no a pracovné listy takýchto rôznych typov je niekedy dosť ťažké sa naučiť. Na YouTube sú na to už videá, ja som dnes ukázal aspoň tento čarovný tunel. Čarovná lupa asi nájdete na YouTube, alebo ak nie, tak ja to dám na YouTube, ako sa robí táto čarovná lupa. Myslím si, že také niečo tam už nájdeme. Veľa sme toho nestihli, lebo Active Inspire je taký na začiatku taký trošku ťažší program.
Dobre, a chvíľku trvá, kým sa ho naučíte. Tak aspoň niečo, ak tým inspire, kto sa dobre naučí, tak vie robiť teda pekné pracovné listy. Niekedy až človek žasne, že ako bolo toto možné vytvoriť v Active Inspire, nechápem. Áno? Tak, takže vy, keďže toho veľa času asi nemáte, ja viem, tak tu som vám napísal, kde by ste mohli hľadať hotové aktivity alebo pracovné listy na webových stránkach alebo cez riadiaci panel F11 v tejto knižnici zdrojov. Tam už máte hotové veci. Aj keď to bude v angličtine, tak kto vie trošku anglicky, tak tie anglické texty vymaže, prepíše ich do slovenčiny a má to v slovenčine. Aktivucitel.cz to bude v češtine, zborovňa.sk to bude v slovenčine. Dobre, tu hľadať. No a tu na teda to cvičenie typu čarovný tunel pre deti, čo vedia čítať, písať, a tu na pre deti, čo nevedia čítať, písať, tak také trošku obrázkové, že písmenko a obrázok. Ono by to mohlo byť aj tak, že tu namiesto písmenka bude jeden obrázok. Dajme tomu, čo ja viem, mohlo by tam byť z nejakého povolania nejaký obrázok. A keď to potiahnem cez tunel, tak tam bude zobrazený ten pracovník, ako vypadá to povolanie. Dobre? Alebo niečo podobného. Si už človek vymyslí. Dobre. No a obrázky teda hľadáte tu vľavo, prehľadať zdrojov. Môžete toto všetko otvárať. Tu aktivity a šablóny máte už hotové aktivity. Napríklad farbenie. A tak ďalej, čo sa dá tiež využívať, akože omalovánky. Dobre, a pár iných aktivít. Pucle sú len také jednoduché. Iba dve sú tam dokonca. A rozdiely sú len takéto 4 obrázky. Takže hľadaj rozdiely a prípadne ťukni sem a daj menšiu čiaru, červenú, a vyznať, že aha, tu je nejaký problém, tu je nejaký problém a tak ďalej, tu je nejaký problém. Dobre, takže takéto tu máte. A obrázky hľadám aj tak, že ťuknem sem, napíšem zviera, enter a našiel som zvieratka. Dobre, napíšem ovocie, enter, ovoci, mohli mať aj trošku viac tých obrázkov, alebo aj krajších, zelenina, enter, našiel som niečo, A, B, C, D, enter, a našiel som, pozrite sa, Š, Č, Č a tak ďalej tam nenájdete, ale takéto pekné písmenka tam celkom nájdete. Toto som mohol použiť pre hruška, pre jablko a podobne. Háčko, takéto krásne háčko, tam máte také 3D trošku. Tak, dobre, zoznam stránok, hotovo, to nám na dnes stačí. Takže vypíname nahrávanie.